Jo, oh yeah, všetkých zdravím pri druhom let's play. Sľuboval som, že si vytvorím nový účet, je úplne nový. Nič som zatím nehral, takže ideme hneď to odestovať, že zbrojenie. Pozerám sa tu zatiaľ cestu pozrieme, takže nechcem som nič moc kúpovať, lebo to nič nedá. A chcel by som kúpiť tento opasok, tieto boty. Toto všetko. Tu máte základné veci, čo sa vždycky v tejto hre idú robiť. A keď ste sa pýtali, na akým serveri hrám, teda hrám na novom českom serveri, hrám na serveri v1 z fgame.net, nie je to žiadny privát, dá sa o medzinárodný server, na ktorý môžu mať všetci ľudia, ale musíte si zvoliť proste také, že tu všetci ľudia, ale musíte nastaviť proste jazyk, takže nie je to tak, že by ste si nastavili. A inak je tu typicky, je tu proste tento portál, ten tu bol aj minulé, ale teraz proste je zmenený. A typicky, to celé podzemie je zmenené, aj ten portál. A môžeme sa pozrieť na nejaké veci v tejto hre. Keď zvolím na to, vidíte, že inventár už nemáte tu na spodu, čo mali, pozrietovali veci, ale máte tu hore, to je ako prehľadnejšie proste, ešte ste takto, to ako prehľadnejšie, a takže ďaleko vlastne prehľadnejšie, a aj na, čo máte vlastne na postave, tie veci tu, tieto, oni sú tu a tieto veci sú tu tiež akože brnení, takže to je úplne dobre. Stinslavy je zmenená úplne. A teraz takto proste, môžete to vidieť. Ja chcel to plnú sériu, takže to proste nebude to si vidieť, tak proste plná séria. Mám ešte zadníček, takže to by som hneď máme kles. Vyhodíme jednu hubičku. Na ľudia, ktorí začínajú s ňou, tak ja poviem, veďte questy na tu 220 je to amuletná výdrž, čo sa hodí. Inak momentálne túto sériu, toto videjka budú kratšie, to videlo to minulé video. Sú proste len úvod do tejto hry, že to budem točiť a to proste boli na postave kráľek. Ešte na nej budem točiť, je to 46 proste a proste je to úplne parádna postava, nie je tak parádna. A proste dáme tu proste jedna, píšete tu jednotku, dáte tu proste jedna, ale to tá jednotka je Pyro. Takže jednotka na tomto serveri je 123, 132, ale je to nejaký väčší level, ktorý a to je, čo to niekto volá sa tu Figaro. Čo to niekto volá Figaro, tak typujem na tie klady. A že sa nenalezen. Takže my sme kde si blízko momentálne. Moc tu nehrá, iba nakoniec. Takže si máte šancu sa dostať proste jeden z tých prvých. Medzi prvých, takže proste ľudí tu hrá, vlastne vám ukážem, že to nie je na serveri, v tých minulých, tam 30 ľudí hrá, 30 000 ľudí tam hrá a vy potom to čakáte hodne, proste vy ste level 0, quest. Nedostaneme proste a možno nie proste túto hru, proste ja by to chcel začať hrávať. Inak tieto videa budú mať cez 5 minút, takže nebudú zrovna ťažké, takže vám nezaberú toľko času, ako by ste mohli chcieť. Chcem zdôrazniť ešte tento kanál, čo od tento kanálu proste tak, čo když to minulé video přesahne napríklad, dáme tomu 2 lajky, když to video přesahne 2 lajky,
tak budu pokračovat prostě s tou tvorbou dále, s tím, že jde fitit. Jinak kouknu se tam na ten o měsíc, takže máte prostě měsíc. Prostě uvidím to video, tak měsíc, abych jsem si 2 lajky dali, na to se nebude pokračovat. Ale jak tam dáte prostě hned, tak prostě nebudeme pokračovat, ale ne za měsíc. Potom koukat každý den, když jsem za měsíc prostě, tak to budeme pokračovat, ale kdyby prostě za měsíc ty 2 lajky nebyly, tak prostě s tou tvorbou nebudeme pokračovat. Takže já už se s vámi loučím, takže uvidím nashledanou u dalšího videa, takže ahoj.